Milé dámy, milí páni, pokračujeme v našej téme pri odchode duše zo zeme a pozrieme sa na to z druhej strany, z príchodu duše na druhý breh. Je opäť úplne fantastické, že každý človek má nielen istotu, že zomrie, ale podstatne väčšiu istotu, že príde na druhý breh. Príchodom na druhý breh má ďalšiu obrovskú istotu, že všetko je tam na porádku, že na druhom brehu platí jedine Božia vôľa, ktorá rozhoduje o tom, kam sa človek dostane. Je to obrovské, neprebadné množstvo možností, z ktorých jediná je správna. Pokiaľ človek usiloval nahor, ku svetu, prichádza do svetlých oblastí, kde sú mnohí z jeho blízkych, ktorí ho majú radi a ktorých on má rád. Tá láska sa nikam nevytratila. Môže ich tam navštíviť. Máme tam dokonca domy. Ale domy nemáme podľa toho, koľko máme peňazí. Na druhom brehu máme domy podľa toho, ako sme žili. Prichádzajú pre svetlú dušu zmocnenci, stavitelia. Pozrú sa na jeho predstavu o jeho dome. Prídu na určené miesto, ktoré je určené pre jeho dom. Pozrú sa na to miesto, pozrú sa znovu na tú jeho predstavu a prosbou sformujú svojimi schopnosťami akoby hologram toho domu. Ako náhle to majú sformované, prebieha to nesmierne rýchlo, rýchlosťou svetla. Ten dotyčný, ktorý prišiel na druhý breh, je svetlý, môže sa prejsť po tom dome, aby ešte určité detaily mohli byť doladené. Pokiaľ treba, sa doladia, pokiaľ nie, príde späť k staviteľom von z domu. Nasleduje ďalšia spoločná prosba a dom sa zmaterializuje v tej svetlej úrovni z matérie, z ktorej je. Keďže tam neprší, tak nie sú potrebné okna. Keďže tam nesneží, nie je uragán, výchrica, nie je prach, treba tam upratovať, tak je to podobné ako dom, ale tam, kde sú okná, nie sú okná. Je voľný pohľad von. Nikto vás neruší. Pokiaľ pracujete, venujete sa pomoci iným, sprostredkovaniu podľa svojich daností, či už na druhom brehu, alebo niekomu v hmotnostiach. A nemusíte sa báť, že by ste zamknúť potrebovali ten príbytok. Nikto vám tam nevojde. Iba ten, ktorého by ste aj na diaľku poverili, že kľudne choď do môjho domu si odpočinúť. Ako náhle prichádzate domov a chcete si odpočinúť, nikto vás neruší, pretože vaša snaha odpočinúci je napísaná a človek, ktorý by sa chcel s vami stretnúť, vie, že momentálne ste sa rozhodli odpočinúť a nejakým spôsobom to nenarúša, že by sa dobíjal. Ako náhle sa zotavíte, viete, že ten blízky chcel s vami prísť a pozvete ho. A na druhom brehu je úžasná vec, že môžeme chodiť
Alebo môžeme si poprosiť a sme okamžite na tom mieste, ktoré je pozemsky rátané aj míle ďaleko. To dokážeme aj tu na Zemi, ako v duchu sa prenesieme do Austrálie, do Ameriky a môžeme niekomu blízkemu proste niečo pekné povedať, objať ho a tak ďalej. Samozrejme to robí naša vnútorná matrioška. Ale keďže na druhom brehu je vonkajšou a dokáže to isté, čo aj v pozemskom, že na tej druhej strane je iné tam, kde potrebuje. Na druhej strane je množstvo vecí pre nás nepochopiteľných, keď sme v pozemskom, pretože stratili sme spojenie s druhou stranou. Našou vlastnou vinou, že pozemské je to najväčšie, to zlaté telo, za čím sa treba usilovať. Sú tam predobrazy všetkého, čo sa dá nádherne na Zemi uskutočniť. Typický taký prípad z jedného zo životopisov z druhej strany. Ide tam do galérie na druhej strane a čuduje sa. Vy tu máte kópiu Rubensa? A ten zmocnenec z galérie na druhom brehu sa usmeje a hovorí, nie, kópiu máte vy na Zemi, my tu máme originál. Samozrejme, čokoľvek zmysluplné, čo sa môže na Zemi uskutočniť, v predobraze už existuje. A mnohí naši blízki snažia sa veľakrát priniesť nám inšpiratívne niečo, čo by bolo hodné našej snahy v pozemskom. Bez ohľadu na to, ako tá duša zomrie, pokiaľ je svetlá, díva sa na to, čo by nám mohla pomôcť, aby sme v pozemskom uskutočnili a bolo to pre nás odrazovým mostíkom nahor. Takže keď sa nám tí blízky prihovárajú, je veľmi dobré ich počúvať. Pretože tie rady sú nad zlato. Je to soľ života. Takže v prechode samozrejme na druhý breh takéhoto štandardného svietivého ducha je to dnes skôr výnimočné. Ešte výnimočnejšie je, keď ten ľudský duch vedome na Zemi slúžil Všemohúcemu. Nie je to žiadne otroctvo. Služba Všemohúcemu znamená, že si človek uvedomí, že buď svetlo je časť vôle Všemohúceho vo stvorení. Je to ako obrovský magnet na vrchole stvorenia. Ako náhle človek použije svoju slobodnú vôľu, ktorá otáča sebou, čiže svojou magnetkou, obrazne povedané správne, vradí sa do Božej vôle, je nielen jeho duch pozdvihovaný vysoko nahor, aby mohol ešte tu v pozemskom živote prinášať zhora nádherné inšpirácie a formovať zem do krajšieho stavu, ako sme ju dostali od bytosti prírody. Ale súčasne, pokiaľ tou magnetkou už nechodí hore-dole, ale zastabilizuje sa, vlastne má v plnosti k dispozícii Božiu silu, aby ju mohol sprostredkovávať. Stojí v službe. Na Zemi treba mnoho vecí príkladne uskutočniť. Tak to môže byť jeden v službe ako inštalatér, druhý ako obuvník. Žena môže byť v službe ako príklad, byť matkou. Ďalšia žena v službe môže byť ako príklad starostlivosti o tela. Množstvo služieb je na Zemi potrebných, aby ľudstvo vo svojom vývoji vedelo, k čomu sa môže vyvíjať. Pri odchode takejto duše zo Zeme ten odchod nie je už tak citeľný pre ňu,
ako príchod na druhý breh. V obrovskej vďake nahor všemohúcemu ďakuje, že smela v pozemskom pôsobiť. Nie je tam už žiadny dramatický obraz z pozemského života, ktorý by ju nútil ísť na zem naspäť odčiňovať alebo z druhej strany odčiňovať určité veci. Ide nahor do výnimočne svetlých priestorov, niekedy až priamo domov s korunou života večného. Nastupuje proces, keď vidí príjmanie ďalšieho ľudského ducha, ktorý sa smie vrátiť domov nahor ku svetlu, nie na druhý breh. To je len jemnejšia hmotnosť. Naši predkovia jej hovorili belšia, svetlejšia. Ale až do duchovnej ríše, do ríše nášho pôvodu. Pretože aj druhý breh je pominuteľný, nie je večný. Je to tiež ešte hmotnosť. Božia vôľa, pán Immanuel, ju pomenováva jemnohmotnosť. Čiže ľudský duch, ktorý v službe vlastne splnil úlohu, je vítaný na druhom brehu vo vysokých úrovniach a často v úrovniach svojho domova. Veľakrát v takýchto prípadoch prebiehajú na druhej strane dve formy prijatia. To, čo poznáme pozemsky ako určitý proces pri smrti, to je na druhej strane tiež určitý proces. Pri takejto výnimočnej duši, ktorá smela niesť pod svojim srdcom, že ľudský duch je tam, kde je srdiečko. Preto si ukazujeme sem, toto je moje podkuby. Nie sem. Sem si ukazujeme inokedy. Cítil som to, že som to mal spraviť. Prečo som to len nespravil? Preto v ľudovej múdrosti je, že múdry človek, keď niečo cíti, rozumom, nástrojom, mote, hľadá spôsoby, ako to uskutočniť. A hlupák, keď niečo cíti, pozemským rozumom hľadá dôvod, prečo to nespraviť. A keď príde spätný účinok z toho bezcitného siatia, tak človek hovorí, cítil som, že som to mal spraviť, prečo som to len nespravil. Ale čo sa týka u ľudského ducha a svietivého v službe, je niečo, čo by sme pozemsky nazývali na druhej strane ešte druhý pohreb. Totiž to v tej službe mohol dostať jeden zo štyroch plameňov. Je to plameň z bytostnej ríše priamo od Perúna, darovaný, aby v hmotnostiach mohol ľudský duch dynamickejšie pôsobiť. Jeden z tých plameňov je dodnes deň známy ako hrdinstvo, že ten hrdina spravil to, čo nedokázali armády. Ten plameň je tam, kde je solar plexus. Posilňuje spojenie našej duše, čestú pupočnú šnúru s hmotnosťou a tým pádom umožňuje, aby tlak ducha do hmotnosti išiel oveľa dynamickejšie a mohol spraviť aj niečo, čo sa považuje za zázračné, ale stále zostáva v zmysle Božích zákonov. Tie štyri plamene, z ktorých môže niektorý obdržať, sú múdrosť, dobrota, moc a sila. V takomto prípade, pri odchode duše zo zeme, je aj ďalší pohreb, kde sa odprevádza tá iskra, ktorú smel nosiť na druhý breh
a odtiaľ do bytostnej ríše k Perúnovi, odkiaľ vyšlo. Avšak človek, pokiaľ si zachová čistotu alebo získal korunu života večného a vracia sa domov do duchovnej ríše, ktorá je nad ríšou bytostí prírody na čele s Perúnom, tak zostáva s týmto plameňom trvalo spojený. Naši predkovia hovorili, že je naveky v Perúnovom vojsku a zo svojej úrovne pôvodu z duchovnej ríše skrze ten plamienok môže dynamickejšie pôsobiť do jemnohmotnosti, záhrobia alebo hrubohmotnosti, aby pomáhal formovať v hmotnostiach niečo zmysluplné. Samozrejme, ak nemá korunu života večného a spreneveril by sa svojej čistote, spojenie s tým plameňom sa trhá. Najviačak môže človek získať možnosť byť v jasuňovom vojsku, ako to hovorili naši predkovia. Človek v jasuňovom vojsku získa takisto plameň, ale nie z nižšej úrovne, ako je pôvod ducha, ale z vyššej. Nad našim duchovným pôvodom je ešte žiarivejšie, čistejšie duchovno, ktoré slúži nám pri vývoji ako predobraz, čo všetko sa ešte dá žiarivejším spôsobom uskutočniť. Ľudský duch v službe dostáva plameň z tejto vyššej úrovne. Je to niečo podobné ako plameň z toho bytostného, akorát, že tým, že je z vyššej úrovne, vlastne horí nad hlavou. Preto aj učedníci sú zobrazovaní častokrát jasnovidnými maliarmi s plameňom nad hlavou. Ten plameň slúži ľudskému duchu ako anténa do najvyšších svetov vo stvorení, aby svojím spôsobom, svojim spolupútnikom, ľudským duchom, mohol sprostredkovávať vyššie vedenie. Toto vedenie je potrebné pri rôznych pomociach na zemi. A styčný dôstojník, ktorého naši predkovia nazývali Jasúň, má svoje meno Ismael. Keď bol Abdrušín v prvom živote na zemi, kedy sa Mojžiš ukryl pred faraónovým hnevom do jeho ríše. V Biblii je pomenovaná ako midianského kniežaťa. Ismael ho vychovával skôr v nedalekej ríši Ismailia a vlastne dal mu polovicu svojho ľudu, aby s ďalšou časťou Arabov vytvoril Isru. Čiže Ismael je tým vyšším dôstojníkom, ktorý formuje pomoci, keď niečo sa má nielen v našej hmotnosti, aj v iných častiach svetov uskutočniť. A ľudský duch v službe Všemohúcemu dostáva z jeho úrovne plameň, aby s ním spojený s Ismaelom, ktorý samozrejme naplňa vôľu Božiu, mohol spolupôsobiť na určitých vyšších procesoch v hmotnostiach. Čiže odchod duše zo zeme a takejto je v čomsi iný, nepotrebuje odkladať ako ten plameň z bytostného, vracia sa k Perúnovi, pretože vlastne slúži na formovanie hmotnosti. Nepotrebuje ten plamen z vyššej úrovne takto odkladať. Trvalo sa v ňom zachvieva a môže vystupovať do tých vyšších čistoduchovných úrovní, ako ich nazýva pán Immanuel vo svojom posolstve Grálu, aby do úrovne ducha sprostredkovával vyššie vedenie. Alebo v ďalšej misii dolu do hmotnosti. Čiže je to jeden úchvatný proces. A môžem povedať to, čo som už hovoril, že
dotyčného svietieho ducha. Čakali a pomáhali mu na druhej strane vysoké bytosti s takýmito plameňmi, aby mohol ďalej pôsobiť vlastne na vyšších úlohách, ktoré ďalej uskutočuje. Je to obrovský, priepastný rozdiel medzi dušami, ktoré sú pripútané k zemi snahou o zlaté tela, ktorú jedinú po zemskom poznali. Žiadne svetlé úrovne, pretože týmto dušiam je potrebné k ďalšiemu dozrievaniu, aby vrahovia boli iba s vrahmi, zlodeji len so zlodejmi, ohovárači s ohováračmi, pyšní s pyšnými. Ľudia, ktorí si myslia, že mumlaním modlitby, počas ktorej myslia narazeň alebo iné žiadostivosti, si zabezpečia letenku do neba, neidú do neba. Idú do obrovských temných údolí, kde nemôže nastať žiadny pokrok, pretože duše tu drží mumlanie modlitby. Je obrovské množstvo na druhom prejavu priestorov, ktoré nie sú vedľa seba ako v pozemsku. Sú pod sebou. Svetlé úrovne, menej svetlé úrovne, počiatok svetlých úrovní, veľká priepasť, jemne temné úrovne, silnejšie temné úrovne, veľmi temné úrovne. Duša temná nemôže na druhom brehu niekomu škodiť, tak jak v hmotnostiach. Pretože tlak svetla v tej jemnejšej hmotnosti vytvára vrstvy pod sebou vývojové ľudského ducha, nie vedľa seba. To znamená, že vrah je v úrovni, kde sú len vrahovia, každý na každého číha, aby ho zavraždil. Každý prežíva to z nich, čo prežívala jeho obeť tesne pred usmrtením, obrovskú paniku, hrôzu. Avšak táto panika, hrôza neustáva. Je to nepretržitý proces, až kým duša, niekedy až po pozemských tisícročiach, precitne k tomu, že zatúži po niečom lepšom. Nejde však do svetlých úrovní. Pol stupienka stupienok vyššie sú zlodej. Každý na každého číha, čo by mu zobral. Každý musí svoj chatrný majetok strážiť, lebo inak mu ho ukradnú. Ku žiadnej krádeži neprichádza. Len prežívajú ten moment, ktorý prežívali olúpení pod hrozbou nátlaku, strachu, zbytky a tak ďalej. Áno, sú úrovne, ktoré je veľké šero. Majú tam príbytky, ktoré u nás, keď sa hovorí, že sú romské osady s nedôstojným životom, tak proti tým chatrčiam, ktoré tam majú takéto zlostné duše, to je ešte luxusné bývanie, čo majú Rómovia v osadách. Čiže majú k dispozícii len toľko, akým spôsobom žili. Rozpadnutú chalupu s dierou v šere, kde je zima. Nie je tam svetlo ako v tých svetlých úrovniach. Je tam chlad. Pretože tie chladné duše nepoznali lásku. A toto im pomáha k tomu, zasa aj tisícky rokov, kým zatúžia po niečom svetlejšom. A šup, idú medzi ohováračov, kde každý každého ohovára. Hej, a takto
Vzostup z tých úrovní trvá veľmi dlho. Výnimočne sa stane, že je nejaká duša, ktorá úplne vnútorne precitne, bez ohľadu v ktorejkoľvek úrovni je. V tej chvíli o tom vedia jej blízky, ktorí ju neprestali mať radi. Možno matka, možno babička. Zúfala, dívala sa častokrát dole do hmotnosti, ako ten vnúčik zradil svoju dušu a činil druhým vedome cieľne bezprávie. Prosila, modlila sa za ňoho, ale nič z toho by jeho duši nedorazilo. Na druhom brehu tisícročia vlastne prežíva. Tá jeho niekdajšia babička ho nejde zachráňovať, pretože chýba spojivo, chýba vrúcná prosba od neho. Až niekedy po stáročiach, až tisícročiach tá duša vlastne precitne v túžbe ku svetlu. Vtedy sa vytvorí spojenie, kde tá babička, alebo pokiaľ nemá nikoho takéhoto blízkeho, nejaký duchovný pomocník určený k takejto službe, urýchlene ide do tej úrovne, uchopí tú dušu a pomôže jej vyniesť sa vyššie do svetlejších úrovní, kde už ho preberajú ľudia zo sanatória, aby tá duša, rany, ktoré si spôsobovala svojim hnevom, nevraživosťou a tak ďalej, aby sa z nich vyliečila natoľko, nakoľko ten duch sa už prebral k túžbe po krajšom, svetlejšom živote. Veľmi ťažké úrovne sú úrovne sebevrahov. Proste je to niečo ako močiar, v ktorom už sa utopia. Ale nie je možné nikomu z nich sa utopiť. Prežívajú len hrôzu. Okolo nich sú len sebevrahovia, ktorí takisto každú chvíľu idú zomrieť, ale nie a nie. Najťažšie sa pomáha týmto. Pretože majú v sebe ešte niečo, čo ale potlačili násilným spôsobom, keď si zobrali život. Až keď ich túžba vzrastie ku svetlu, tou neostinnou úrovňou, môže im prísť tiež pomoc. Veľmi ťažká je ešte úroveň žien, ktoré znemožnili príchod duše na zem. Treba si uvedomiť, že otázku prerušenia tehotenstva treba spoznávať v celej šírke, nie len z hmotných procesov. Totižto dušu na zemi môžeme pomenovať aj spôsobom, že dostala možnosť vyvíjať sa na zemi, aby vo svojom vývoji pokročila ďalej. Čiže ako náhle duša na zemi sa vyvíja, dostala túto možnosť. Treba si uvedomiť, že táto možnosť vznikla počatím. Preto si treba veľmi vážne uvedomiť, že počatie, či bolo násilné, či bolo nechcené alebo chcené, vždy je impulzom na druhý breh pre duše, ktoré čakajú a chcú alebo musia ísť do hmotnosti. Tento impuls je ako ružový svetelný záblesk. Pokiaľ vedome dôjde k počatiu milujúcich partnerov, je to obrovský ružový lúč, ktorý smeruje do čistých úrovní, aby sa spojil s túžbou, s prianím duše, ísť na zem pomáhať. Viesť ľudí ku svetlu. Pokiaľ sa dvaja majú aspoň trochu radi
a nie je žiadostivosť prioritná pri počatí, tak prichádza bežná duša, ktorá niekedy bola možno rodičom jedného z tých nastávajúcich rodičov, bratom, synom, detkom. Ej, a rodič sa s niečím nevedome previnil na svojom dieťati a prejde 100 rokov a to dieťa je zrazu rodičom, ktorý pritiahne k sebe tú dušu niekdajšieho rodiča, čiže si vymenia úlohy. V jednom živote bol jeden otec a druhý syn. A o 100 rokov neskôr si to vymenia. Syn je teraz otec a otec je teraz syn. A to, čo otec kedysi syna naučil, to rozmnožené ten syn v ďalšom živote ako otec dá tomu predchádzajúcemu otcovi. Keď to bolo niečo zlé, je to 10-násobne horšie. Takto si to musia vzájomne prežiť. Avšak, pokiaľ dôjde k prerušeniu tehotenstva, dôjde k zničeniu možnosti konkrétneho ľudského ducha vyvíjať sa na zemi. To, že my to ospravedlníme násilným počatím, alebo ospravedlníme to materializmom, veď predsa do polovičky tehotenstva, to nejaví žiadnu známku reálneho života. No treba si uvedomiť na to, aby ľudský duch vklzol do telíčka. To telíčko musí byť vystavené do určitej miery. Pri počatí sa vyberie rezonanciou, ako sú naladení rodičia. Tvrdohlavý, tvrdohlavá duša, žiadostivý, žiadostivá duša, usilujúci ku svetlu, duša usilujúca ku svetlu. A je pri nich, je pri nastávajúcej matke už od počatia. Ako náhle vlastne tam je, vytvorí sa astrálny model, predobraz, ku ktorému sa formuje samotné hrubohmotné teličko. Toto je snímka duše pri príchode k nastávajúcej matke. To pozemské teličko zhruba v polovičke tehotenstva je už tak vyvinuté, aby ho duša mohla osídliť. Duša do ňoho vklzne a vlastne dynamicky začne prebiehať krvný obeh. A ďalej si dovyvíja to telíčko, aby mohla prísť do toho pozemského prostredia. Čiže ako náhle sa zoberie možnosť prísť duše na zem, bez ohľadu na tom v ktorom štádiu tehotenstva, keď aj do 24 hodín. Berie sa duši možnosť vyvíjať sa na zemi a je to rovnoznačné, ako keby sme niekomu, kto tu je, tú možnosť zobrali, čiže ho zavraždili. Nevedomosť v tomto, v Božích zákonoch, nehrá rolu. Takáto žena častokrát aj s tromi potratmi prichádza na druhý breh a obraz každej jednej duše, čiže nie tú dušu samotnú, ale obraz tej duše má ako závažie vlastne na svojich pleciach. Niekedy jedno, dve, niekedy aj tri, štyri. Tlačí ju to do úrovne, kde sú takéto ženy. Vyhovárajú sa, presviečajú sa, že nič zle nespravili. Vysvetľujú, aké to mali ťažké, aké to bolo potrebné. Žiadny záblesk svetla. Na rozdiel od tých svetlých úrovní, tieto úrovne sú plné trápenia, pretože toto trápenie je pre tie duše potrebné, aby nastála v ich dušiach zmena, túžba ku svetlu. Takže je najvyšší čas, aby duše na zemi už tu v pozemskom živote začali
touto túžbou ku svetlu, aby na druhom brehu mohli na tejto ceste pokračovať, získať korunu života večného a vrátiť sa domov na horku svetlu, do duchovnej ríše, ktorá nepodlieha rozkladu ako hrubohmotnosť a záhrobie. Ak nám tá relácia pomôže k tomu, tak budeme veľmi radi. Dovidenia.